V nedeľu 6. októbra 2013 sa v okolí Zámockého rybníka stretli všetci priaznivci púšťania šarkanov, aby sa so svojimi lietajúcimi tvormi zapojili do tradičnej šarkaniády. Organizátormi tohto obľúbeného podujatia boli Centrum voľného času a Aeroklub Holíči. Slávnosť púšťania šarkanov upriamila naše zvedavé pohľady do vzdušných výšav, kde nebo nad zámkom ovládli rafinované šarkany. Jednému účastníkovi sa podaril v skutku nevídaný kúsok. Cestu ich šarkanovi skrížil netopier, ktorý však po ohľaduplnom zásahu opäť zlietol na oblohu. Nad celým priebehom súťaže dohliadala porota, ktorá hodnotila výkony a šarkany registrovaných účastníkov vo viacerých kategóriách. Úsmev na tvári vyčarili víťazom vecné ceny a diplom, ktorý im bude tohtoročnú šarkaniádu pripomínať. O úspešnosti a atraktivite tohto podujatia hovorí aj počet prihlásených súťažiacich. Na dnešnej tohtoročnej šarkaniáde sa zúčastnilo 52 rodín, čiže vlastne nielen samostatných účastníkov, mali sme tu od najmladších až po starých rodičov. Celkovo by som zhodnotila našu šarkaniádu, že bola úspešná. Teda napriek minulému roku, že bolo krajšie počasie, bolo slnečno, tak aj tento rok nám vyšlo, že nepršalo, fúkal nakoniec vietor, sme sa báli, že nebude fúkať, fúkal. No a bolo tých 52 rodín, najmladší účastník mal 4 týždne, bolo to dievčatko, mali sme kategórie, ktoré sme vyhlasovali za najkrajšieho šarkana, najmladšieho účastníka, najpočetnejšiu rodinu a potom ešte za celkovo najlepšie, čo lietali šarkany a vlastnej výroby. Týmto by som chcela pozbudiť hlavne tých, čo sa hodlajú zúčastniť našej šarkaniády na budúci rok, aby si vyrábali vlastný šarkon. Ja si myslím, že to je úžasné, keď si niečo vyrobíte a potom vám to ešte letí. Dúfame, že na budúci rok prídete či už so svojimi vlastnoručne vyrobenými papierovými šarkanmi alebo inými lietajúcimi objektmi, aby ste opäť zažili túto pestrú show vo sviežom jesennom vzduchu.